Prvý zápas vyhrali Zemplínčanky presvedčivo 42-24, preto aj v druhom meraní síl boli jednoznačnými favoritkami. V hľadisku Michalovskej športovej haly sa nejeden fanúšik hádzanej nechal počuť, že Šalianky by boli pre Juventu dôstojnejším súperom. Lenže v semifinále ich vyradili práve Šarišanky. Ako to vidí juventiačka Veronika Habánková, ktorá po sezóne mierí do maďarskej Kišvárdy. Keby mali pri sebe tie tri opory, iba Hilovú, Rackovú alebo Jasminu Vargovú, tak určite je to oveľa, oveľa ťažší zápas. A určite, keby mali tie tri opory, tak prečo nie je vo finále, podľa mňa. A tak východniarske finále je zatiaľ jednoznačnou záležitosťou žltomodrých. Podobne ako predchádzajúci trojzápas s Bánovcami nad Bebravou. Už do skončenia prvého polčasu bol stav stretnutia 24-9. Po zmene strán sa obraz hry nezmenil, aj keď domáci tréner Hatalčík dal príležitosť hráčkam z lavičky. Juventa nastrieľala Prešovu rovných 50 gólov, čo je pozoruhodné. No neviem, dúfame, že doma sa nám to už nestane. A chceme ukázať, čo v nás reálne je. No hej, veľakrát sme mali na dosahu, sme ju nedosiahli, dosiahli sme ju až teraz a sme na to vďačné a je to super pocit. Tretí finálový zápas v Prešove je na programe v sobotu 18. mája. Pre východoslovenskú televíziu Peter Ferko.